vás opäť pri ďalšom videu a asi ste si už podľa názvu všimli, že toto video bude s motívom Harryho Pottera. Už nejakú tú dobu som chcela natočiť nejaké Harry Potter video, ale ako si som sa nevedela rozhodnúť, či radšej spravím recepty, DIY alebo niečo iné. A tak som sa nakoniec rozhodla, že to spojím všetko dokopy a vzniklo také ultimátne Harry Potter video. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť a ak náhodou fanúšici Harryho Pottera nie ste, tak si môžete toto video pozrieť aj tak, mňa tým potešíte a môžeme ísť naňho. Keďže som čokoládové kornútky nezohnala, spravila som si vlastné. A to tak, že som si roztopila čokoládu a ponatierala to na kornútky. No a keď boli stuhnuté, zobrala som si žlté farbivo a navrch nakreslila blesk. Samotný recept na mafiny som sa nedávala, keďže som ho ukazovala už minimálne v 3 videách. Ale čo sa týka krému, tak som dala do misky 120 g masla v izbovej teplote, 200 g práškového cukru, dve lyžice mlieka a nakoniec som pridala aj takú štvrtinu lyžičky škorice, aby to malo lepšiu chuť. Poriadne som to všetko premiešala a potom som celý krém dala do cukrárskeho vrecka, aby som to mohla ozdobiť. Keďže tie mafiny boli z vrchu dosť také gulaté, rozhodla som sa, že ten vrch zrežem, aby ten krém časom nestiekol. Následne som krém pridala na vrch. No a na záver som už len na vrch pridala kornútky. Ceruzku v tvare prútiku som si urobila tak, že som si pomocou lepiacej pištole robila z vrchu také ako keby čiaročky. Nemusí to byť ani zďaleka dokonalé, skôr by som povedala, že to vyzerá ešte o mnoho lepšie, keď to spravíte tak neporiadne, keďže to má takú zaujímavú štruktúru. Keď som s tým bola ako tak spokojná, nechala som to celé vyschnúť. Potom som si zobrala bavlnku a obmotala som to okolo vrchu ceruzky. A taktiež aj okolo strednej časti. No a teraz prichádza rad na vymalovanie. Ja som doma hnedú farbu nemala, takže som si ju vytvorila sama pomocou oranžovej, čiernej a žltej. Vznikla mi síce taká veľmi čudná hnedá, ale vyzeralo to celkom v pohode, takže som to nechala tak. Keď bola ceruzka vymalovaná, nechala som to vyschnúť a pomocou zlatej fixky som niektoré časti vymalovala. A aby tá ceruzka vyzerala ešte viac Harry Potterovsky, spravila som na spodok žltý blesk. Začala som tým, že som si do hrnca dala 60 ml vody, 60 g kryštálového cukru a lyžičku medu a celé som to dala na varič roztopiť. Keď to bolo roztopené, pridala som trochu vanilkovej arómy a celé som to preliala do pohára, aby to vychladlo.
Ďalej som si spravila karamel a to tak, že som do hrnca pridala lyžicu masla a dala to roztopiť na varič. Keď bolo maslo ako tak roztopené, pridala som 50 g hnedého cukru a keď to bolo roztopené, znížila som trochu oheň a priliala som do toho 75 ml smotany na šľahanie a to musíte dávať fakt pozor, pretože to celé dosť kypelo. Karamel bol teda už hotový, no a potom som si zobrala pohár a preliala do neho celú tú roztopenú zmes, ktorú som si robila na začiatku receptu a navrch som dala karamel. Poriadne som to celé premiešala a zaliala to minerálkou. Musím povedať, že asi by mi to viac chutilo s normálnou vodou, ale keďže detelinové pivo je oficiálne bublinkové, tak som musela dať minerálku. Aby som to ešte trochu spestrila, rozhodla som sa, že dovnútra pridám aj cukríky Werther's Original, keďže majú takú maslovú chuť a neviem, myslela som si, že sa to celkom do toho bude hodiť. Na záver som teda už len pridala na vrch šľahačku, trochu karamelu a posekané Werther's Original. Na takýto, nazvime to, že stojan na ponožky, ku ktorým si zatiaľ nenašli pár, potrebujeme nejakú dosku, ktorú som natrela čiernou farbou. Po vyschnutí som si zobrala bielu farbu a navrch napísala Free Dobby, čo teda v preklade znamená oslobodte Dobbyho, ale v angličtine to znie lepšie. A aby to nebolo také fádne, spravila som navrch aj takéto cikcakovité biele čiaročky. A teda nie sú úplne rovné, ale ten fakt prehliadnime. Opäť som to nechala vyschnúť a potom som si zobrala kúsok špagátu a zalepila ho zo zadnej strany lepiacou páskou. Pripevnila som na neho štipce a organizér na ponožky je hotový. Na Cake Pops potrebujeme pridať do misky 140 g múky, 70 g cukru, 3/4 lyžičky prášku na pečenie, 100 ml mlieka, polovicu lyžice bieleho jogurtu a jedno vajce. Celé som to poriadne premiešala a preliala na plech, s tým, že som to piekla na 180 stupňoch 25 minút. Po 25 minútach som cesto z rúry vybrala a rozdrobila som ho na najmenšie omrvinky, ako bolo možné. A pridala som do toho, myslím, že 7 lyžíc mascarpone, tak nejak. Zmixovala som to dokopy a následne som sa z toho snažila vyvalkať také 3 až 4 cm guličky. Navrch som zapichla paličky, ktoré sú akože špeciálne na Cake Pops, neviem ako sa presne volajú. No a potom som si roztopila 100 g bielej čokolády. Po roztopení som tam pridala trochu žltého farbiva, ale teraz keď tak nad tým rozmýšľam, tak to asi bolo zbytočné, keďže tá biela čokoláda je sama o sebe žltá. Guličky som teda namáčala do tej roztopenej bielej čokolády a ozdobila zlatou posypkou. A aby zlatá strela bola poriadna zlatá strela, zobrala som si marcipán, ktorý som vyvalkala a podrezávala ho do tvaru krídiel. Keď boli krídla hotové, roztopila som si trochu čokolády na varenie a zalepila tie krídla zo zadnej strany guličky.
Harry Potterovské fazulky každej chuti som spravila tak, že som si vytlačila túto maketu, ktorú som vystrihla a okná som zalepila lepiacou páskou, ale takým štýlom, aby ani z jednej strany tá páska nelepila. Čiže som to robila akoby na dve vrstvy s tým, že tá lepiaca časť je v tej vnútornej časti. Asi to nedáva vôbec zmysel. Každopádne, cieľom bolo, aby to nelepilo ani z jednej strany. Keď boli okná zalepené, zložila som tú maketu do tvaru štvorca a zalepila tie kraje obojstrannou páskou. A spodnú časť som poskladala tak, ako to vidíte na videu. Zobrala som si dierkovač a vydierkovala na každej strane dieru. Následne som až po povrch krabičky nasypala jelly beans, ktoré som kupovala v Lidli, ak by to náhodou niekoho zaujímalo. Okolo celej krabičky som cez dierky prepchala stuhu a na záver som to už len zaviazala. A aby sa kraje stuhy nepárali, prešla som potom zapálenou zápalkou, čo teda spôsobilo, že sa to celé ako keby tak scelilo.